Čaute ľudia, v dnešnom videu si ideme zahrať Rivals. Spoločne tu so sebou máme aj Rán, aj Sopliaka, čaute. A zajtra ten stream zrušíme, budeme vydávať videa, lebo nám nejde dobre počítač. Tak, užite si video a my sa ideme pustiť na to. Páni, poďte. Čo si dávate? Teď snad schádíme na to. 16. No? Mne to buglo, počkajte. Dobre, Ja som dead. to je problém. Jeden. Palo je tam? Pri tebe? Či kde je? Sopliak, kde je? Neviem. Sopliak, pozor, Sopliak. Mne to káň úplne cveklo. Počkáme, že či ti to povie. No a na dobre. Dobre. Sopliak, pekne. Inak ľudia, díky za 10 lajkov na kanáli, za 10 odoberateľov, lebo nedúfal som, že nedáme 10 odoberateľov. Pekne. A napíšte potom dole do komentárov svoje niky a budem si s vami dávať 1v1 alebo spolu. Pozor. Pekne. What? Tu jak? Veď ja som mu mal už byť dole, veď ja som ho len to. Ja som mu dal tu. Pekne. Dostal som 2 kľúči. Ja za chvíľu mám ja mám asi 50 kľúčikov, tak vidím, čo to napáda. Dobre, rád, dobre. Pekne. Dal som mu hlavu. Kde je? Sopliak je tam? Niekde pri tebe? Vidím ho! Na snajpu pozor! Dostal 25 pekne! Prvá hra, výhra. Mám 49 kľúčikov. Káni,
Ja mám jedno. Ja si možno kúpim štít. Ja som mal... Nice, to je dobré. Ja som mal nejakú bombu v trope free. Dobre. A jakú? Taká, čo vy máte. Ja mám... Tu shotgunu? Tu si mal za free? Ja som to tiež mal na druhom účte. To je veľmi to. Inak ľudia, prepáčte za toto, lebo možno budú aj videá trochu menej budeme ich viacej a na jar sa asi objaví, sa budem už normálne kamerovať, lebo asi budeme na jar stavať bunkre, tak aby ste mi videli do tvárie. Poďme. Nie! Paolo, čo si dáva? To není normálne, táto mapa není dobrá. Poďme. Chalani, pozor, lebo toto není moc dobrá mapa. Majú dosť dobrý teammate. Pekne ste ich zabili. Kde sú? Kde? Nevidím ho. Dal som ho. Používajte tie... Adam, používaj to tie šafky. Tie sú dobré. Tam oni strašne dobre hrajú. To tak pekne. Cháni, keď tu hráme, tak ja sa musím vyhnúť, ale potom sa joinem. OK. 1-1. Cháni, poďte. Tá, hej, to červená, hej. Pozor! Ty kokos. Cháni, prepáčte, ale toto som nemohol hrať. Dosť dobrý. Asi majú aimbot, predpokladám. Cháni, poďte. To tak pekne. A ľudia, napíšte do komentárov, že či chcete viacej Still of Rainos, či Rivals, či Nighty Night, alebo jakú hru. Tak, ma tak nevolaj. Na RPGčko spame. Nie, ja som padol! Pozor! Škoda! Pozor! To čo má za veci? Cháne, on má takú tú... Neviem, jak sa volá. Hej, to namrazenie. Ja si dávam RPGčko. Lebo... Pozor, snípol. On mi dá hlavu. A či ma to tak hituje? Tu čo je? Poď, pekne. Pozor.
daj si noži. Noži. Sa nie tak, keď sú takí jednotky. Pozor, má snajpu, má snajpu! Dostal 40 dní. No čože? Pozor, pozor, on má snajpu, jak má snajpu. Jen tam, pekne, poď. Pozor, pozor, pozor. Nech dáva. Cháni. Poďte. Palo. Soplia. Pozor, pozor, pozor. Kamo. Pekne. Nemôžeme prehrať teraz. No teraz nemôžeme, no. Poďte, poďte. Čo? Kamo, pekne. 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 Sopliak, poď. Daj ša... Pekne. Pekne. Jeden. Pozor. Pekne. Cháni, rozhodujúca. Snažte sa, cháni. Dajte si tie bomby. Hej, tie bomby tam, nahačte im tam. Chcete tri? Jeden vybuchol preč. Tu sa nedá po zlej botácii. Dáme si 2v2 zatiaľ. Dajte mi invite ešte raz. Ideme. Dobre. Rar, joini sa. Hej. Kedy ty nehráš náhodou? Hra. Ahoj. Poďte. Rar, dávam ti invite. Ešte nie. Dobre. Ľudia, napíšte do komentárov, že jakú vec si mám kúpiť. Máme tu limuzínu, ale tu možno nechcem. Alebo si mám šetriť, akože toto demo sú veci. Aj toto je demo, všetko je také demo. No, píšem si. Napíšte, že čo si mám kúpiť, lebo tých zbraní ešte je tu dosť. Máme tu takúto zbraň. Crossbow by som si možno, ale neviem. Gunblade, to by mohlo byť. 16, nejdeme hrať v Brain Roge? Neviem. Môžeme hrať. Ale ja nebudem.
nehrám. Takže ľudia, napíšte do komentárov svoj nick a ja si vás dám do frenda a buď 1v1 daj mi invite. Takže čaute ľudia. 6